Dobře, takže v druhé kategorii středních škol na třetím místě skončila Zofia Vareňová s povědkou Anxiózně modrá. Anxiózně modrá. První. Je nedela a v nedelu predsa vždy počítame paradajkové zrniečka. Ozýva sa z kuchyne, pára stúpa ponad vrniec plný vody a odráža sa od začmudeného stropu, kde vytvára niečo ako atómový hríb. Druhý. Ale dnes nie, znie odpoveď s pevným sopránom, kým sa z miestnosti valí čoraz väčší kúdol hmly. Na druhom mieste si zahral takú repeťanskú pesničku z minulého roka Juraj Búry s povietkou Zdivočený svet. Zdivočený svet. Zo sveta sa vytratila ľudskosť. Niekde sa stala spolu s nádejou. Strácali sa ako zakrvavené slnko, zapadajúce za obzor. Teda nevedel, či bolo krvavé, ale vyzeralo tak. Ten dojem v ňom umocňovala obhorená mŕtva pláň, na ktorou slnko obvisalo. A po tej pláni utekala ľudskosť. No a na prvom mieste sa umiestnila Kristýna Ištvanová s povietkou Keď si vymýšľam. Autorka tu žiaľ nie, tak je aspoň takto symbolicky zatleskajú. Som veľmi šťastná, že som sa umiestnila na prvom mieste. Je to vlastne pre mňa veľká pocta a určite sa budem ďalej snažiť tvoriť lepšie a lepšie. Máš už nejaké práce do šuflíka napísané? Áno, píšem aj úvahy. Minulý rok som písala úvahu, čo pre mňa znamená priateľstvo. To som sa z celého Slovenska umiestnila na druhom mieste a píšem rôzne poviedky, rozprávky a básničky. Kde by si chcela študovať, ak skončíš za to? To ešte neviem, ale určite na nejakej strednej škole, buď tuto vo Vrbovom alebo v Piešťanoch. Boli ocenení, aby ste prišli a spolu s vami pokrstíme s mrzlinou nový zborník. Nech sa páči, poďte medzi nás. Poďte medzi nás. No. Dobre. Poďte tuto okolo mňa, ja si každého zavolám, s každým sa porozprávam. Aké máš pocity? Veľmi dobré. Si spokojná, že si taký úspech dosiahla? Áno, som šťastná. Kto ti najviacej pomáhal? No, inšpirovala som sa vlastne svojou fantáziou a priviedla ma k tomuto pani učiteľka slovenčiny Ľubica Brídiková.